tiež chcem poďakovať všetkým tým, ktorí tu boli predo mnou, boli tu veľmi zaujímavé nápady, recepty a myšlienky a ešte toho veľa zaujímavého aj bude. Takže som rada, že tento projekt na vznikol v Košiciach a bude sa snažiť rozvíjať a podporovať lokálnych predajcov zeleniny, ovocia a rôznych bio domácich produktov. Takže dúfam, že sa vám to bude páčiť. Ja by som vlastne teda povedala za pár viet o tom vitaliánstve, o surovej strave alebo raw food po anglicky. Je to vlastne spôsob stravovania, ktorý buď obsahuje vysoké percento surovej živej stravy alebo úplný podiel surovej stravy v jedálničku. My nazývame radšej surovú stravu živou stravou, pretože ide o stravu, ktorá ešte stratila svoju živosť a svoj život potom, ako nám bola prírodou darovaná. Takže práve to je to základné čaro a základná sila v surovej strave, že má v sebe tú životodárnu energiu prírody, ktorá ešte nebola zničená varením a nebola ešte umrtvená alebo potlačená. Takže tak, ako tieto produkty a plody z prírody príjmeme a tak, ako aj zjeme, do seba dostaneme tú životodárnu energiu slnka, prírody, zeme a práve to je ten kľúč k tomu, aby sme posilnili svoju úroveň energie a aby sme sa ozdravili a vitalizovali. Takže ak sa človek rozhodne prejsť na surovú stravu, väčšinou to býva práve preto, lebo zistí, že jeho zdravotný stav nie je úplne 100% alebo zistí na sebe nejaké nedostatky alebo pocití, že už jeho zdravie ide skôr dolu vodou s vekom, že nie je tak vitálne ako bolo dieťa. Ale bohužiaľ to je vlastne ten taký faktor našej doby, že považujeme stav choroby alebo stav chorľavosti ako niečo, čo je normálne a úplne vlastne sa to privykneme a my snažíme sa s tým niečo urobiť a to je škoda, pretože prirodzený stav človeka je byť v perfektnom zdraví, ako dieťa sa narodíme úplne zdraví a čistí a až potom tým nesprávnym životným štýlom sa zanášame a to telo sa vyčerpáva a postupne pozdravuje s chorobami. Takže ak sa človek dostane pri tom surovú stravu, znamená to, že už si uvedomil ten základnú prvú vec, že treba s sebou niečo urobiť a treba sa začať ináč stravovať, pretože strava je čosi, čo vo veľkej miere ovplyvňuje naše zdravie. Takže vlastne pri prechode na zdravšiu stravu, akokoľvek zdravšiu stravu, ide o nový pohľad na život, na uchopenie svojho zdravia do vlastných rúk a ide o to vymaniť sa z tých starých stereotypov, ktoré sme boli naučení našimi rodičmi, prarodičmi, tou kultúrou, ktorej žijeme, ktorá je vo veľkej miere konzumnou kultúrou zameranou na príjmanie veľkého množstva kalórií, rôznych akože komplikovaných jedál a celkovo tá kultúra je už nie taká prirodzená, ako to bolo kedysi, ako tu predošle prednáška odznelo, že kedysi naši predkovia žili oveľa aktivnejší život, oveľa viac pracovali a mali kontakt so zemou, na ktorej žili a z ktorej pochádzala ich potrava a aj tá potrava, ktorú jedli, bola lokálna, domáca, kvalitná, teraz to už tak bohužiaľ nie je a my väčšinou kúpujeme v súbejte supermarketom a zabudáme na to, že je stále možnosť kúpiť si aj kvalitné suroviny od lokálnych predajcov na trhoch alebo menších obchodníkoch, kde tá strava má inú energiu a inú kvalitu. Takže pri uchopení toho vlastného zdravia sa človek pomaličky začína vraciať k takému prirodzenejšiemu spôsobu života. Uvedomuje si viac tých súvislostí, čo vlastne s čím súvisí a čo má na čo taký vplyv. A uvedomí si práve to, že je lokálne, sezónne, zdravé, kvalitné a prirodzené suroviny je dôležitým faktorom pri procese liečenia a uzdravenia. Teda ide tu na jedný akýsi prirodzenosti. Prirodzenosti v stravovaní a prirodzenosti v životnom štýle. Takže nie je to stále iba o strave, to je dôležité podotknúť. Strava je jedna časť tohto celého procesu. Dôležité je sústrediť sa aj na iné aspekty života a človek vlastne pri prechode na zdravšiu stravu pomaličky ako keby objavuje aj všetky tie iné veci, ktoré vplyvajú na jeho zdravie. Uvedomí si, že je to aj životné prostredie, je to aj spôsob života, množstvo alebo kvalita jeho pohybovej aktivity, jeho psychické a mentálne, emočné prežívanie. To všetko vplýva na vaše zdravie. Takže treba si tieto súvislosti uvedomiť pokope a postupne sa snažiť
meniť sa celkovo vo všetkých sférach života. Bohužiaľ, v tej dnešnej dobe je tá choroba braná ako norma, ale naša prirodzenosť je byť zdravý. Preto sa snažíme nájsť spôsoby, ako by sme mohli prinárať to svoje zdravie, ako sa stravovať tak, aby to bolo nášho telo prirodzené. No a keď sa zamyslíme nad tým, že ako to kedysi bolo v minulosti, nemyslíme tým stredovek alebo pred 100 rokmi, hej, našich prarodičov. Myslíme tým oveľa dávnejšiu minulosť, keď ešte človek žil v spätosti s prírodou, keď ešte nežil technicky, kultúrne, ale žil skutočne naturálne. A logicky nám vychádza z toho práve to, že tá strava kedysi bola surová a bola braná zberačmi plodov alebo lovcami priamo z prírody. Brali si to, čo práve príroda poskytovala, konzumovali to priamo a keď tak mali potom nejaké rôzne spôsoby, ako prežiť v zime, ako prežiť v tých obdobiach roka, kedy príroda neponúka sezónne plody, ale stále to bolo o tom, že ten človek málo čo upravoval a jedol veci v naturálnom stave, ako ich našiel v svojom okolí. A to je vlastne to čaro a tá sila tej surovej stravy. My sme teraz úplne zabudli a v podstate konzumujeme potraviny, ktoré sú chemicky spracované, ktoré sú konzervované, ktoré sú rôzne spôsobom upravované, dofarbované, plné rôznych chemikálií, čo neprospieva nášmu telu, pretože naše telo je tiež iba súčasť prírody. Naše telo vie rozoznať, čo je prírodné a čo je prirodzené a vie rozoznať, čo nie je prirodzené. A ak dávame nášmu telu prirodzenú potravu, to znamená celisté potraviny, obiloviny, strukoviny, rastliny, ovocie, zeleniny, bylinky, dajme tomu aj nejaké mliečne produkty, ale je to v prirodzenom stave, ešte bez tej úpravy, bez tej konzervácie, naše telo to príjme ako dar od prírody. Ak to bohužiaľ nie je v tom prirodzenom stave, ak je to potravina rafinovaná, spracovávaná, rôzne kontrolovaná, naše telo to vie detekovať, vie to rozlíšiť a potom reaguje na túto neprirodzenú surovinu ako na niečo, čo mu nerobí dobre a má obranú reakciu voči tejto surovine alebo voči týmto, dá sa povedať, jedom, ktoré do seba dávame a tak vzniká v tele toxicita. Telo je vlastne zanesené a plné rôznych toxických materiálov, ktoré neprospievajú zdraviu a naopak následne sa akumulujú v tele a spôsobujú chorobu. Takže našim kredom tým pádom je jesť potraviny, ktoré sú prirodzené v prirodzenom rastlinnom stave a tak, ako nám ich príroda dala. Takže vlastne ide tu o silný liečivý účinok, ktorý je obsiahnutý v prirodzenej rastlinnej strave a hlavne surovej strave, ako som spomínala na úvod. Táto rastlinná surová strava obsahuje tú životodárnu energiu prírody. Keď sa vlastne vypestuje nejaká krásna jarná zeleninka, farmár ju vyťahne zo zeme a my ju hneď aj zjeme, má tam ešte stále tú silnú energiu prírody a my si to, naša kultúra si to neuvedomuje. Neuvedomujeme si to, ako tá energia v tých surovinách zotrváva a ako je v nich viazaná a úplne v podstate ignorujeme to, že práve to je ten základ, ktorý nám buduje naše zdravie. Taktiež vlastne ide aj o to, odkiaľ tieto produkty alebo potraviny pochádzajú, ako cestu prešli až k našim pultom, k našim stolom. A tak ako napríklad my, keď cestujeme veľkú vzdialenosť, tak sa nesieme ako keby za sebou tú púť, tú cestu, zažívame nejaké zážitky, máme z toho nejaký dojem. Rovnako aj zelenina a ovocie, keď putujú z nejakej ďalekej krajiny až k nám, majú v sebe zážitok z tej cesty, napríklad tieto banány určite si pamätajú celú cestu z nejakého Ekvádoru, ale napríklad ten šalát, ktorý bol vystrovaný možno že nejakých 50 km od Košic, tak ten sa cíti podobne ako my, hej, máme nejaké rovnaké povedomie našej krajiny. Takže určite to tiež pôsobí na to, ako potom sa aj my cítime. Teda by som chcela povedať hlavne to, že keď sa snažíme jesť zdravo, je dôležité vyhnúť sa rafinovaným potravinám, teda potravinám, ktoré prešli nejakou rafináciou, napríklad biela múka, soľ, cukor, cukrové repy alebo trstiny, ktoré sú v podstate pre naše telo toxické, pretože sú v strašne koncentrovanej, dehydrovanej a neprirodzenej podobe. V prírode by sme napríklad mali nejaké obilné kvasy a tie by sme mohli žuť ako prírodzené ľudia, ale už múka je
čo si čo naše telo nepozná. A tým pádom na to reaguje obranne a bráni sa, potom vzniká svoj choroba. Takže vyhnúť sa konzervantom, rafinovaným produktom, rôznym chemikáliám, farbivám v potravinách, vyhnúť sa potravinami, ktoré boli pestované s množstvom pesticídov alebo postrekov a sa to teda jesť lokálne, zdravo a živo. Teraz do toho tak na chvíľočku skočím, aby si možno trošku oddychala, nabrala dých a teraz tie ľudia rozmýšľajú, čo sú to rafinované potraviny, ty si to vysvetlila, mňa hneď dávalo, že rafinované sú také prepíkané a vlastne to bude ono. A ja prezradnám, lebo teraz si množstvo ľudí kladie otázku, ako si sa k tomuto dostala ty. Je to niečo, na čo sa dá prísť, teda prosím som vplyv nejakých priateľov s nami, ale niečo, čo človek niekde vidí, alebo si o tom niečo prečíta. Ako je to teda najčastejšie u nás ľudia, ktorí prechádzajú a rozmýšľajú práve o zmene svojho stravného štýlu aj v podobe pochodného vegetariánstva? Tak myslím, že to je rôzne, akože sú ľudia, ktorí k tomu prídu tak, že čítam nejaký článok, čo sa písať do mina, sú ľudia, ktorí vidia nejaké video na YouTube, je mnoho kanálov, hlavne v Amerike, ale už veda aj na Slovensku, ktoré sa vedujú práve také o svete a propagovaniu živé zdravé stravy. Potom sú aj určite ľudia, ktorí prešli na zdravú stravu, práve ktorí sa s nami rozprávali alebo sa rozprávali s niekým, kto sa stravuje zdravšie. Takže sú tie cesty rôzne a čo sa týka tej mojej cesty, ja som sa vlastne dostala k tejto zdravšej strave, keď som bola v Amerike a tiež ma inšpiroval jeden priateľ, ktorý sa stravoval v podstate na surovo, hej, že je to surovú stravu, veľmi zdravo a vtedy mi ak keby docvaklo a toplo mi, došli mi tie súvislosti presne medzi tým zdravím, životosprávou, potravinami a podobne. A skúsila som to na sebe, skúsila som vysadiť živočíšne produkty, rafinované produkty z múky, cestoviny, chlieb. Snažila som sa teda jesť hlavne zeleninu, ovoci, oriešky, klíčky, šťavy a postupne som ten jedálniček stále ako keby čistila a čistila a zjednodušovala, až ten môj jedálniček bol úplne vyslovene, ja to hovorím čisté, hej, čistá strava. To je strava, ktorá je skutočne jednoduchá aj v zložení, aj v tom, akým spôsobom ju jeme, hej, že napríklad nie jeme niekoľko jedla za sebou, dáme si tú pauzu medzi jedlami na vyprávenie, skutočne nekomplikujeme tie kombinácie potravín. No a potom človek začne vlastne zisťovať, aký to má na neho účinok. No a mňa to malo veľmi ozdravný účinok. Tiež som vlastne v tom čase podstúpila nejaké pôsty na vode, čo je vlastne tiež liečivná metóda, pôst. A to bolo úplne ako taká revolúcia pre mňa v mojom živote, hej, že to telo zrazu sa úplne zmenilo. Začala som skutočne vnímať zvnútra to, aký má na mňa účinok rôzna strava, keď som zjedla nejaký chlieb alebo nejaký jogurt alebo niečo sladké, nejaké pečivo alebo také typické slovenské jedlá, tak som cítila, že to telo na to nereaguje dobre, že už mu to nerobí dobre a že už protestuje. A preto vlastne už viem sama na sebe, že radšej volím tú zdravú rastlinnú stravu. To je presne to, čo som spomínal, že mám toho priateľa kámoša, ktorý sa na to podľal, robí to ešte len nejaké 3-4 mesiace. Aj som mu volal, či sa nepríde pozrieť, že práve rozprávame o jeho životnom štýle, možno sa mohol niečo naučiť. A presne tá sila, tá čistá hlava, ktorú máš a ten pocit, to nie si unavený, dolávaný, mne sa to teda dosť často stáva, pokiaľ niekde toho praxujem, že už niekedy o 7-8 pocitujem takú unavú mechanizmu, ako to som necítil nikdy predtým. To, čo sa ale teba chcem opýtať, je, ako dlho už funguješ na takejto strave a je to pre teba nejaká vyhliadka do budúcnosti, prípadne čo ľudia, čo si počal možno ľuďom, ktorí majú malé deti a boja sa im možno podať takúto surovú stravu, povedia si, že živiny, všetko, ktoré potrebujú, to neobsiahne, alebo nejaké nápady a rady, ako túto stravu doplniť? Tak ja som v tejto strave povedala by som 4-5 rokov, s tým, že najprv som vlastne začala vylučovať tie nezdravšie potraviny alebo tie také ťažšie potraviny. Potom som prešla na tie pôsty, očisty, ktoré sú vlastne takou prvou fázou liečenia, ktorý som odporúčala každému, kto chce začať so zdravšou stravou. Najprv začať nejakou očistou, pôstom na šťavách alebo na vode alebo na ovoci, aby to telo najprv očistilo od toho nánosu, ktorý v sebe naakumuloval tou predošlou nezdravou konvenčnou životosprávou a až potom postupne sám na sebe už zistí, čo mu najviac sedí, lebo každý z nás je iný. To je aj vlastne také dôležité kredo. Nebrať veci systematicky presne, ale byť flexibilný a prispôsobiť tú stravu svojmu organizmu
každý sme iný typ človek, máme iný životný štýl, iné aktivity, niekto je športovec, niekto nie, niekto má strávne zamestnanie, niekto je muž, žena v rôznych vekoch, takže treba byť skutočne flexibilný a citlivý a prispôsobivý, hej, že brať to ako niečo, čo je v našich rukách, nebrať to ako nejaký návod, ktorý vám niekto dá a teraz presne do vodky to sledovať, ale brať to ako niečo, čo si my sami vytvárame. No a teda moja cesta bola taká, že najprv som začala s tými postami, s tými očistami, potom som jedla asi rok čisto surovú stravu, lebo to mi bolo najprirodzenejšie. Nič iné do seba dať nechcela, pretože mi to prišlo ako taký neprirodzený zásah alebo niečo ťažké, hej. Tá surová strava bola absolútne vyhovujúca a v tomto období, asi možno ako fotokamarát, tiež som pribehávala, veľa športujem a cvičím a vtedy tie moje športové výkony išli práve že rapidne nahor, že som si zlepšila čas na polmaratóne z roka na rok 20 minút, čo je ako veľký výsledok, hej, lebo tá energia v tom tele prúdila, kolovala úplne plynulo hladko, nebola zablokovaná a zadržená rôznymi ťažkými potravinami, takže som na si pocitila aj tento ozdravný účinok, čo týka športových výkonov a vitality, celkovej vitality. No a potom, tieto posledné 2-3 roky, už trošku sem tam skombinujem s surovou stravou aj varenú stravu, ale raz z jedného pôvodu väčšinou a sem tam napríklad hlavne v zime jem nejaké polievky, krémové polievky alebo nejaké pečené zemiaky s dusanou zeleninou a podobne, hej, ale vždy je tam to väčšie percento surovej stravy v mojom jedálničku. Môžem sa potom ešte nakoniec vrátiť aj k tomu, ako by taký jedálniček mohol vyzerať a ako ho poskladať tak, aby bol vyvážený. Dajme si to do tej ďalšej časti prednášky. A ešte teraz by som sa vyjadrila k tej otázke o rodinách s deťmi. Tak ja nemám deti osobne, takže nie až tak rada hovorím o tom, že ako to robiť, pretože ešte sama neviem, ale určite to je taká už ťažšia téma, čo týka toho, že ako vychovávať deti. Ale tu napríklad máme Anku, ktorá má dve malé detičky, všakže a tie milujú zdravú stravu. Tak, ako sú vlastne prítimná. Áno, oni určite milujú šťavy, džusy, ovocie a deti samé intuitívne siahajú. Prepač, že ti do toho skočím, tak sa nám mimo ide nakupovať Milan Kolcún, známy to košický sprievodca. Milan, keď ma počuješ, Milan Kolcún, a keď ho nakupuješ, zastav sa u nás, porozprávaš nám niečo o tom, ako zvykneš sa stravovať aj ty, tak aj takto obohatíme, prepač, že ti do toho skočím. Napríklad, tu nás stojí moja sestra s malými deťmi a tie napríklad, keď sa narodili, tak samé siahali po surovej strave. To znamená, že to dieťa intuitívne vie, čo je pre neho dobré, ale musíme nechať priestor na to, aby si zvolilo samo to, čo chce jesť. A mnoho deti aj odmieta nejaké rôzne ťažké mesité plátoci maličké a ktoré čo do nich na stôl tlačia to meso alebo ťažkú stravu a zbytočne im vlastne vytvoria zlé návyky. Takže treba radšej počúvať to dieťa, ono samo vie, čo je najlepšie a myslím si, že nie je určite na škodu dávať deťom, keď od malička až po pokiaľ nevyrastú a sú vlastne samostatné, dávať im čo najviac surovej stravy a doplňať to kvalitnou varenou, ale zvýšiť príjem surovej stravy, ovocia, zeleninové šalaty, rôzne pomazánky, rôzne koktejly, šťavy, smúty, ako si robíme, to deti úplne milujú, pretože to je sladké, je to lahodné, ale potom tam je množstvo minerálov a živín z tej listovej zeleniny. A ja to mám strašne, ja priznám sa, keď som už vyrastol, to smúty objavil asi pred 5 rokmi, ale vtedy sa ho neviem navážiť a dnes budeme robiť banán, ale špeciálne na to sa veľmi teším. A smúty to bude bez mlieka, hej? A bude smúty bez mlieka, nie taký milkshake smúty, ale také naozaj rose smúty. Áno, rose smúty. Takže vlastne, poďme sa ešte vrátiť k tej surovej strave a k tomu, prečo je taká vzácna a liečivá. A to je práve preto, pretože surová strava obsahuje ešte v neporušenom stave tú celistú zeleninu a ovocie. Buď to je šalát, alebo sú to bylinky, alebo je to ovocie v peknej celistej podobe, ktoré obsahuje prirodzené naturálne cukry, ktoré sú zdrojom energie a živín. Obsahujú množstvo enzymov, ktoré ešte nie sú umrtvené varením. Obsahujú vitamíny a minerálne látky, stopové prvky. Obsahujú vlákninu. Takže tie zeleniny a ovocie je skutočne všetko, čo potrebujeme. Dokonca, a teda hlavne by som sa chcela ešte na chvíľku zastaviť pri bielkovinách, ktoré sú častokrát argumentom ľudí, ktorí hovoria, že surová strava neobsahuje dosť bielkovín. Ale to je taký trošku klam, pretože bielkoviny, ak si to naštudujeme, sa skladajú z aminokyselín. 21 aminokyselín buduje bielkovinu a naše telo, keď potrebuje si
vystávať tú telesnú bielkovinu, najprv musí nejaký ten syr alebo mlieko alebo meso v trávení rozobrať na tie aminokyseliny, na jednotlivé aminokyseliny a až potom z týchto aminokyselín vybuduje bielkovinu. My v surovej strave, teda v rastlinnej strave, máme obsiahnuté všetky aminokyseliny. Ak jeme tú stravu bohato a pestro, hej, ak je rôznorodá, ak nie je jednotvárna. Takže my si vieme rastlinnou stravou zabezpečiť všetky aminokyseliny na to, aby sa telo ľahko vybudovalo svoje bielkoviny. Takže určite to nie je problém a sú športovci a kulturisti, ktorí sú toho dôkazom, že sú vegáni, teda nejedia živočíšne produkty a jedia z veľmi často surovú stravu a pritom majú veľkú svalovú hmotu, pretože ich telo je schopné vybudovať tie svaly z aminokyseliny. Ja tiež napríklad ja športujem a jem hlavne tú surovú stravu a nie spalovou hmotou, takže myslím si, že sme toho dôkazom mnohí, že ak vieme kvalitnú stravu a ak športujeme a cvičíme, tie svaly používame a trénujeme ich, tak nám určite neobídu a nezmiznú. Takže vlastne tá surová strava je bohatá na všetky tieto vymenované zložky a hlavne je dôležité to, že surová strava je zásaditotvorná. To znamená, že vyrovnáva to tú pH rovnováhu v tele, tú acidobázickú rovnováhu v tele a hlavne pomáha zvýšiť to pH, aby bolo zásadité v tele, pretože prirodzeným stavom nášho tela je byť v mierne zásaditom vnútornom stave, v prostredie. Telo sa potrebuje musí byť mierne zásadité a vtedy je telo zdravé. Ak je ako náhle sa telesné prostredie vnútri prekyslí, tak je to taká živá pôda pre choroby, rôzne infekcie, vírusy a dá sa povedať, že choroba môže vzniknúť iba vtedy, ak je to telo prekyslené. To znamená, že ak my zabezpečíme nášmu telu tú acidobázickú rovnováhu a mierne zásaditý stav, tak zabezpečíme aj to, že tá choroba nemá naše telo šancu. Takže to je vlastne taký hlavný prínos surovej stravy, plus to, že hydratuje, že plná vlastne vody a osviežuje naše telesné prostredie, nevysušuje a nedehydruje a taktiež je vysoko energizujúca a vitalizujúca. Ja si ešte do toho opäť na sekundu skočím, ale keď si spomenala tej rovnováhy medzi tým acidobazickým a tým zasaditým prostredím organizmu, tak nedávno som viedol o tom diskusiu, ktorá sa aj teda opäť vracia v takých tých intervaloch sinusoidách a je to teória, ktorá hovorí, že aj samotné onkologické ochorenia sú spôsobované prekyslenosťou organizmu a nerovnováhou v tomto tele. Niečo my sme zvyknutí konzumovať strašne veľa stravy, ktorá nám prekyslí tento organizmus a málo ktorý človek si vie poskladať a dať dokopy v hlave, čo vlastne je v zásade, čo respektíve sa v tele premieňa na zásadu neuveriteľ. Sú napríklad tropické ovocia typu pomaranče a citróny, ktoré sú síce kyslé, ale v tele produkujú zásadu. Áno, presne to je pravda. Mnohé hlavne tie onkologické ochorenia rakovina sa práve kultivuje v našom tele, keď je telo prekyslené. Takže ak sa chceme vyhnúť rakovine alebo podobným ochoreniam, tak je prvou vecou, aby sme si zabezpečili tú zásaditosť vnútorného prostredia. A surové ovocie a zelenina majú práve tú vlastnosť, že pomáhajú zvyšovať to pH. Sú zásaditotvorné, hoc na chuť môžu byť kyslé. A to je vlastne to, čo možno často človeka pomýli, lebo si myslí, že keď zjem citrón alebo pomaranč alebo grapefruit, tak budem prekyslený, ale opak je pravdou. To trávenie je kyslé, ale nás zaujíma to, aká je reakcia v krvi. A v krvi je reakcia zásadita, to znamená, že naša krv je z ovocia a zeleniny zásadita. A naopak obiloviny, meso a mliečne produkty tie prekyslujú organizmus, majú kyselinkovú reakciu v krvi. To znamená, že ak náš jedálniček je zložený z prevažne obilovín, cestovín, chleba, syrov, jogurtov, mesa, sladkosti, kávy a rôznych stimulantov, toto všetko prekyslí organizmus a tým pádom vytvára podmienky pre vznik choroby. Naopak, ovocie a zelenina v surovej podobe majú opačný účinok a teda sú liečivé a zabezpečujú zdravie. Takže to je taká dôležitá informácia a taktiež zaujímavé je povšimnúť napríklad aj to, že varená strava, tak ako aj akékoľvek iné toxické alebo jedovaté látky, ktoré naše telo príjme, má za následok to, že v tele nastane proces leukocytózy. Leukocytóza je proces
zvýšenia bielých krvinie v krvi a deje sa práve vtedy, ak sa vlastne do tela dostane niečo cudzorodé, cudzorodá látka, ktorá mu nie je prirodzená a telo potrebuje bojovať proti tejto cudzorodej látke nejakým obranným mechanizmom a tým je práve tá leukocytóza. No a okrem toho, keď sa napríklad jedný nejaký jed alebo nejaký toxín, tak isto reaguje telo aj na príjem varenej stravy, čo je zaujímavé a čo vlastne svedčí o tom, že tá varená strava asi pre to telo nie je úplne prirodzená. Je to čosi, čo je už človekom ako keby alternované, zmenené z prirodzenej formy na niečo, čo už nie je tak naturálne, ako naše telo je naturálne. A teda to telo to musí nejak, akože na to nejak reagovať a reaguje práve tou leukocytózou. Takže to je taký faktor, ktorý si môžeme povšimnúť a niečo si z neho zobrať. Takže myslím si, že ak človek vo väčšej miere je tú surovú stravu, tak už pre seba robí veľmi veľa, čo sa týka toho, aby si rozpočal zdravie a vitalitu. Takže teraz by sme mohli pomaličky prejsť aj k tomu, aby sme si pripravili naše smoothie, ktoré je takým výborným nápojom a pokrmom väčšiny vegetariánov, pretože obsahuje množstvo energie, zasíti nás, posilní nás, dodá prirodzené naturálne cukry, ktoré sú v ovoci a taktiež, tak ako my ho prichystáme a ako ho my konzumujeme, obsahuje množstvo zelené listové zeleniny a byliniek, ktoré sú veľmi, veľmi dôležité pre naše zdravie a práve napríklad aj pre stavbu bielkovín. Ja ti do toho na chvíľočku opäť skočím a ja trošku sa vydýcha, pretože rozprávaš ešte viac ako moderátor, nie je to ľahké povolanie, teda ja som ešte v tej výhode a pripomeniem teda, že si budeme robiť aj banánové smoothie, recept, čo všetko do toho banánového smoothie ide, potrebujete, ako ho pripraviť, nájdete aj tu u nás, pri stole, takže pokojne nabíte sa, pristavte sa a zistíte, čo je to smoothie, ako sa pripravuje, ale okrem toho, aj to, čo sme s Heňou pripravovali, dve natierky, je to z cicerov a redkovkových listov, druhú s cesnakom a so špenátom a pomáhala nám aj Natálka, ktorá takto sa to ešte bojovala. Pokojne si to príte tu ochutnať, zároveň nás aj pozývame na farmárske trhy a produkty, ochutnať niečo lokálne z produkcie našich lokálnych farmárov, od nás a od našich južných susedov, syrové vegánske výrobky, vzadu bylinky, zeleninu, repličky, mám tam cibulku, kalera a tak ďalej, tak ďalej. A vynikajúce jahody vzadu bylinky odporúčam ochutnať, takže teraz spolu s Ariadnou sa pustíme už do spomínaného zeleného banánového smoothie. Smoothie nie je len typické odšťavené ovocie, pretože naozaj okolo odšťaveného tam ostáva tá zdravá zložka a tá šupka. Naozaj je to slovo smoothie, akože zjemnené, vyvíksované až krémové ovocie. Áno, presne tak. Smoothie je vlastne niečo iné ako juice. Na tej svojej strane môžeme konzumovať juicy, ale teda čerstvé šťavy, zeleninovo ovocné, alebo iba zeleninovo, iba ovocné, keď sa vlastne to ovocie alebo zelenina odšťavňuje a vyťažuje sa teda z toho plodu iba tá šťava. To nám veľmi líči účinok, je to veľmi zdravé, pretože tak do seba príjmeme veľké množstvo tých zdravých minerálov, vitamínov a enzymov, ale na rozdiel smoothie sa pri šťavách separuje tá vláknina a tá hrubá hmota z tých plodov, takže má to svoj pozitívny aj menej pozitívny účinok, ale práve to vieme vykompenzovať konzumovaním celistvých plodov, ovocia a zeleniny, šalátov a napríklad aj smoothie. Pretože tu ide o to, že vlastne do mixeru, buď takéhoto mixeru, ako tu vidíte, ktorý postáva z také nádobie, ktoré sa pomixuje, to vieme robiť aj v ponorné mixerom, ak máte doma taký. A do mixeru vlastne vložíme rôzne suroviny, ktoré sa v takom stave ako sú, iba pomixujú a vytvoria lahodný koktejl. My na to nepoužívame mlieko, pretože sa snažíme vymedziť alebo obmedziť prísun živočíšnych bielkovín, ktoré zbytočne zaťažujú telo, takže robíme to s vodou a je to úplne delikátne a vôbec nám to niekde nechýba, takže keď sa nám podarí urobiť dobré smoothie, tak vám všetkým dáme ochutnať, takže ešte počkajte. A ja by som zatiaľ vymenoval, aby som takto surovo prezal iniciatívu, už sme si niečo ukázali, čo do toho zeleného banánového smoothie ide, ja vám teda ešte prečítam, čo všetko tam môžete pridať, samozrejme okrem zrelých a vetných banánov, ktoré vyzerajú asi nejak takto. Sú také pehaté banány, ktoré sa teraz rodia zbližujem zista leto. Dnes si tam chýba zrná listová zelenina, špenát, môžete rukolu alebo polníček, takisto petržlenú, kôprovú, ale takú žihľavu. Ja sa priznám, že ešte som smoothie zo žihľavu nepil,
Vieš čo, akože ja vždy, keď som v prírode, tak sa tam nejakú kopavú, žiťavú, šťavel, rôzne bylinky, ktoré nájdete v prírode.